Starí rodičia sú pre život detí veľmi dôležití, ale zároveň aj vnúčatá sú veľmi dôležité pre život starých rodičov. V dnešnom videu sa spoločne pozrieme na túto rovnicu, ktorá pre náš život je naozaj veľmi hodnotná. Starý rodič hrá v živote dieťaťa, a teda vnúčaťa, naozaj významnú rolu. Učí ho iným vzorom ako jeho samotní rodičia. Niekedy však rodičia sú nahnevaní a nechcú pustiť svoje deti k starým rodičom, k svokrovcom. Argument často býva, čo ak sa to dieťa naučí niečo, s čím ja až tak nie som vnútorne stotožnená, no vo finále sa nič až také hrozné nestane, lebo dieťa o mnoho viac času trávi s rodičmi, než so starými rodičmi. No zrazu v kontakte so starými rodičmi môže navnímať iný slovník, iný spôsob uvažovania, rozhodovania. A často práve tento mechanizmus je veľmi dôležitý aj pre zrenie samotných detí. Dieťa sa môže naučiť nové slová, ktoré možno už rodičia ani nepoužívajú, lebo majú napríklad modernejšiu domácnosť a starší rodičia alebo starí rodičia majú teda domácnosť možno staršiu, zrazu počujú slova ako šporhelt alebo rôzne iné, ktoré dieťa možno nemusí až tak poznať, ale práve vďaka aj samotnému pôsobeniu starých rodičov sa ich môže naučiť. Inými slovami, starí rodičia práve umožňujú dieťaťu ísť aj do šírky tým, že vyrastali v inej dobe, môžu mať iné názory, iné postoje. Dieťa môže zrazu byť aj pre starých rodičov v niečom inšpiráciou, napríklad z hľadiska digitalizácie. Inými slovami, jednoducho povedané, je to vzájomne sa prepájajúci a teda recipročný proces. Týmto videom by som vás chcel pozvať k tomu, aby ste umožnili svojim deťom návštevu starých rodičov. A ak aj so svokrovcami možno máte vzťah taký, že sa vám nepáči ich spôsob uvažovania, rozprávania, to neznamená, že by ste nemali umožniť dieťaťu, aby s nimi trávilo čas, ale naopak. Deti možno zabudnú na to, čo dostali, ale určite si budú spomínať na to, akým spôsobom strávili čas. No a čas so starými rodičmi je naozaj cenný a hodnotný čas. Myslíte na to, že nič netrvá večne a umožniť deťom tráviť čas so starými rodičmi je to najlepšie rozhodnutie, ktoré môžete urobiť aj dnes.